Túto pán sa ma pýta, že aké bezpečnostné dvere odporúčam. Pri bezpečnostných dverách, ktoré sú fakt akože bezpečnostné, úplne jedno, na Slovensku sú traja výrobcovia, jedného z výrobcov dodávam aj ja. Tam je úplne jedno, ktoré bezpečnostné dvere si vyberiete. Všetky tie bezpečnostné triedy sa testujú rovnako. Len tak v krátkosti, bezpečnostná trieda 2, presne pre takých štandardných zákazníkov, ktorých sú bezpečnostné dvere. Bezpečnostná trieda 3, to sú už dvere, ktoré fakt akože keď niekde zabudnete kľúčik alebo sa nejako zabuchnete, tak máte akože solidný problém. Porúčam právnikom a ľuďom, ktorí pôsobia nejako, že majú nejaké nebezpečnejšie povolanie, hej, jak to takto môžem povedať. Bezpečnostná trieda 4, tak to už je psychiatria, to už je hotový trezor, fakt akože to do bank, také prístupové dvere ku trezoru, alebo aj neviem, tak keď som sa rozprával s výrobcom, že kde robia štvorky. Určite na čo by som si dával pozor, je celkovo dvere ako také vchodové, že aké kupujete. Nekupoval by som určite nejaké dvere, ktoré sa nedajú len tak zvesiť, že sú súčasťou nejakej zárubne, že sú tam nejaké špeciálne pánty. Väčšinou takéto dvere sú čínske. Sú tam špeciálne kovania, keď sa vám to kovanie pokazí, tak už ho nezoženiete. Sú tam špeciálne fabky, vložky, sa vám pokazia, tiež už také nezoženiete. Na tieto dvere by som si dával pozor. Radšej by som objednával nejaké štandardné dvere, ktoré sa dajú pekne aj zavesiť, aj zvesiť a hlavne, aby ten výrobca tých dverí alebo dodávateľ tých dverí vedel zaručiť servis. Ja keď sme mali prevádzku, tak to bola drvivá väčšina problémov zákazníkov bola taká, že po 2, po 3, po 5 rokoch im pustilo kovanie, nejaký zámok alebo niečo na zárubni, odišlo tesnenie. Výrobcu už sa nemohli dopátrať a keď sa dopátrali, tak oni im to nevedeli poskytnúť a potom chodili s igelitkou, my sme ich volali igelitkári, chodili s igelitkou po prevádzkach, kde predávajú dvere a snažili sa zohnať pre seba náhradné diely na takéto dvere. Tak takýmto dverám by som sa vyvaroval. Či majú byť bezpečnostné alebo štandardné, to už nechám na vás, každý má svoje osobné preferencie. Vyhýbal by som sa kadejakým nejakým atypickým dverám, ktoré dokonca stoja 500 € a napíšu vám, že sú akože, alebo povedia vám, že sú bezpečnostné. Také dvere neexistujú.